V nedeľu 28. apríla si v Holíči prišli na svoje predovšetkým priaznivci motorizmu a starých veteránov. Členovia miestneho klubu historických vozidiel pripravili v areáli zámku a jeho okolí ďalší ročník jarnej motoristickej burzy. V takmer 250 stánkoch ponúkli predajcovia zo Slovenska, Čiech a Poľska náhradné diely, príslušenstvo súčasných i historických vozidiel či motoristickú literatúru, ale tiež mnoho iného i nemotoristického sortimentu. Každý z 2318 návštevníkov mal príležitosť poprezerať, vybrať si a zakúpiť niečo potrebné či užitočné. Súčasťou podujatia bola tradičná výstava veteránov. Na nádvorí a vnútri areálu zámku mohli návštevníci obdivovať 25 automobilov a rovnaký počet motocyklov. Pozornosť pútali nielen nablískanými karosériami, ale niektoré tiež zvukom svojho motora. O najkrajšom vystavovanom vozidle mohli návštevníci aj tento raz rozhodnúť hlasovaním v rámci ankety. Z 500 odovzdaných platných lístkov získal v kategórii motocyklov najvyšší počet hlasov unikátny Motokomfort z roku 1926, s ktorým sa predstavil Jan Hurban zo Šaštína stráží. Cenu za druhé miesto získala ČZ 175 Gbelana Petra Mráza. Ako tretia sa umiestnila Honda 250 Holíčana Mareka Stachoviča. Je to obsah 175, rok výroby 1926, bolo ich celkovo vyrobené 15 000, no a dochovaných je na Slovensku môj a ešte v Piešťanoch kolega. No, rarita je na tom, že to má remeňový pohon a špálkové brzdy. No a ináč je to akože rýchlosť dá to 60, samozrejme nemôže ísť na ten človek rýchlo, pretože tie brzdy, keď sú špálkové, drevené, takže musí predpokladať, že na jakú vzdialenosť zabrzdí. Je to originál. Originál, všetko je originál, akorát špice a rávky už sú ako zakúpené nové, lebo to bolo hrdzavé, prehrdzavé, takže to muselo byť všetko nové. Ináč komplet je ako síc, riditka, všetko je to originál. Motor, prevodovka, všetko je to originál. Ako. V hlasovaní o najkrajší automobil získala prvenstvo Škoda Popular z roku 1936, s ktorou sa prišiel pochváliť Miloš Kris z Polešovíc. Ďalšie dve miesta patrili značke Ford Mustang z rokov 1968, respektíve 69, ktoré priviezli Holíčan Peter Urbánek a Přemek Rozehnal z Mutenic. Organizátori udelili aj zvláštnu cenu, ktorú získal automobil Aero Minor Sport majiteľa Stanislava Gajdošíka z Topolnej. Okrem ďalšej jesenej motoburzy pripravuje klub historických vozidiel v najbližšom období dve podujatia. 26. mája do poludnia odštartuje v Holíči už tretí ročník záhoráckej 50-ky. V sobotu 8. júna budú môcť aj Holíčania obdivovať historické vozidlá v rámci záhoráckej veterán rally.